Správy televízie Severka. Policajtom sa podarilo chytiť 25-ročného lupiča, ktorý 9. januára v Martine napadol 81-ročnú ženu. Zrazili ju k zemi a z ruky jej vytrhol kabelku. Následne z miesta utiekol. Starenke sa našťastie nič vážne nestalo, avšak prišla osobné veci a hotovosť v hodnote 250 eur. Zadržanému Martinčanovi teraz hrozí pobyt za mrežami na 7 až 12 rokov. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.